Dámy a páni, tak dneska tu máme prvú mílu. Som zvedavý, koho všetko stretneme. Nechajme sa prekvapiť. Ja idem po Viki dotankovať. No čo, ideme na to? Spotify si beriem ja teraz. Nie, Hej. ale potom ja máš smolu. Dnes je ten deň, kedy môžeme takto ísť cez tú pešiu zónu, aj na motorke. Čau, pane. Ja som aj nad týmto rozmýšľal. Ja som mal 650, to bola super motorka. Hej, čau. Drž sa. Počkaj, hudbu si musím nastaviť a môžeme ísť. My ideme pomaličky. No Viki, môžeš kývať. Pozri, tu máš, aha, môžeš si dať ťap, Viki, s týmto. No s týmto. Je tu ten malý No smradík. poď povrčať, poď.
Dobre. O! No poď. Do toho ukáž. A nemáš na pute? Tu môžeš zakývať tomuto. Jo, ty kokšo, je to skoro prešiel. No tiež idiot, ale ver tomu, že on takto prejde, lebo si to nevšimne. No hej. Máš jedinú šancu, kedy môžeš na červenú. Tak, tak. Pohode. Áno. Čo to ako kýva. A tak je to radosť pre tieto detičky však. Tak, je to. A tetuška na druhú stranu sa len tak nedostaneš teraz. No je to. To zase fakt nie. Hej. Báča, tento čo má za one? Za trubu, však to čo? Neviem, ale milujem to. Hej. Prečo ma vidíš, koľko žien by sa chcelo previesť a nevieš o nich, však? No, veď práve. Veľa. S cedulkou ako Poprad, tak chcem sa previesť. Nie, také mikiny si musíme dať asi urobiť, vieš, že free ride, že voľná jazda. Aha. To dáme na bundy. No, Také jedine. veľké. Hodina, ty kokšo, ale ty kokšo, zase vlaku stane. No, java. Počuj, toto keď budem taký starý, ja neviem, 60 rokov, ak budem ešte žiť, tak si takúto Harlejku kúpim a budem sa len takto na kávičku, do štrby, vieš? To som si aj ja myslel. Hej? A to som mal oveľa menej. A doteraz vážené, športové, turista. Išiel som s nimi 70 chodí, čo som blázon. Najviac 80, no ja to môžem kašľať. No, lebo tam nemáš štít, nič, tam si proste, vieš, takto otvorený. To je to, no. Budú radi, pozri. To neukazovali. Až jačali, počúvaj. Že vidia zajaca. To je krásne. Hej. Ale kde by som dal takú trubu? To ti treba, vieš, koľko miesta? Kompletne na to? Na prilbu. No. No jedine. Do rúbsaku. Ja tu ideme tu, ja som myslel, že tu ideme tu na to veľké parkovisko, vieš? Ríti, musím tu trápiť tú spojku. O čom rozprávaš? Nejdeme dať na trávu, alebo čo da kde? Kde ideme dať? Aďo, čo? Tam pred kolíbu, tam doľava, tam Hej, je také hej. veľké parkovisko. No dobre. Tu doľava. Aha, Mišo je už tu. Už nás točí, no boháča. Tak chod presne opačným smerom. Mali opačný, keď už ho vidíš. Tak kam ideme? No, ty mali svore. A tak počúvaj, tak aby sme potom odišli dáko, no. Rýchlo guláš si dať. Či čo? Bola žvonia. Poď ešte kus ďalej. Tak tam ideme, a tá ďal sa dá výjsť potom tam dáko? No veru nie. Tak daj sa tuto doprava. No, Tak to rovno sa dajme, a čo? Do kopca. Presne tam som chcel ísť. Dobre si sa postavil. No tak to. Kvízlom. No a čo? Veď jednotku nechám. Poď dole. Idem tam. Hej. No ako zajac. Pohode. Hej, dobre. To nedáš vyššie. Hej, dobre. Skúšala som to. Môžeš si dať dole potom, hej?